Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako pracovať s profilom školy. Každá zaregistrovaná škola v našom programe má svoj profil, ktorý nájdete na našom webe. Vidíme tu mapu a zoznam zapojených škôl. Ako to funguje, si ukážeme na jednom príklade. Nájdeme tu základné informácie o škole, ako sa darí danej škole postupovať v programe, koľko má splnených kritérií a nižšie vidíme teda školské blogy. Určite sa už pýtate, ako sa do svojho profilu vlastne dostanete. Jednoducho. V každej škole bol profil automaticky vytvorený pri registrácii a od koordinátorky ste obdržali v maili svoje prihlasovacie údaje. Škola sa prihlasuje cez web skutočnezdravaskola.sk/admin. Následne zadáte svoje meno a heslo, prihlásite sa a vstúpili sme do profilu. Naľavo, po rozkliknutí čierneho trojuholníka, vidíme dve sekcie. Moja škola, môj blog. Cez modré políčko sa dostávame k údajom, ktoré ste zadali pri registrácii a následne pod hlavičkou Postup v programe si škola odklikáva kritériá, ktoré má už splnené a ostávajú tie, na ktorých ešte pracuje. Svoje úpravy je dôležité stále uložiť a danú sekciu zavrieť. Kritériá potom vlastne vidíte tu. Druhá sekcia, môj blog. Vidíme, že škola má nahodené už viaceré blogy. Ukážeme si, ako taký blog vyzerá. Teda máme tu názov, autor, je teda daná škola, dátum. Môžete si zakliknúť rôzne témy, obrázok, býva to buď fotka z danej aktivity, alebo to môže byť logo školy, fotogaléria, kde k blogu pridávate fotografie z aktivít, text vo výpise, buď nám opíšete jednou, dvoma vetami krátko svoj blog, alebo sa nahrá automaticky prvá veta z textu, ako tu. A samotný popis, to je už telo textu. Odporúčame mať vo Worde prichystaný text vopred a sem ho prekopírovať. Následne tu ho môžete ešte zvýrazniť alebo pridať farebné nadpisy. A opäť svoje zmeny nezabudnúť uložiť a zavrieť. Uvidíme tu teda novú položku, nový blog. Rovnako bude nahodený aj vo vašom profile a tiež v sekcii blog, teda nahodený medzi ostatnými. Takže svoj nový blog potom viete nahodiť cez túto položku tlačidlo, vytvoriť nový záznam vpravo hore a sem to vkladáte. Každú jednu položku, každý jeden blok viete si spätne upraviť, opäť cez to modré políčko. A taktiež viete aj daný blok skryť. Ak chcete napríklad si nahrať viacero blogov dopredu, viete ich takto schovať cez tlačidlo oka. Ak je preškrtnuté, blog je uložený iba v admine a nie je viditeľný na našom webe. A následne vlastne opäť si ho potom viete po odkliknutí zverejniť a opäť bude nahodený na webe. Ak máme prácu hotovú, blogy sú nahodené, odhlasujeme sa šípkou vpravo hore. A prečo je vlastne dôležité, aby školy blogovali? Vytvárame takto miesto, kde sa zdieľajú príklady dobrej praxe, kde vaša škola môže byť príkladom, inšpiráciou pre ostatné a naopak,
Inšpiráciu a nápady do ďalších aktivít viete nájsť aj vy pre svoju školu. Na druhej strane aj my vidíme, ako školy napredujú, zdieľame tieto príklady dobrej praxe aj za hranice pri našich medzinárodných projektoch a tiež takto vieme ukazovať rôznym kompetentným inštitúciám a potenciálnym sponzorom, ako školy pracujú a je potrebné ich v tom podporovať a odmeňovať. Tak sa nám podarilo vlastne vytvoriť súťaž Blog mesiaca, kde každý mesiac losujeme z pridaných blogov. Odmenou sú vecné ceny, napríklad knihy, sada korenín, balíčky ekologických čistiacich prostriedkov a iné. Teda neváhajte a pridajte svoj prvý blog, budeme sa tešiť.